vás zdravíme spolu s otcom. Dnes sme sa vybrali iba sami dvaja, lebo švagor je chorý, ten je doma v horúčkach. Samo má nejaké vybavovačky. No a dneska tu máme také trošku krajšie buky v mladine. Zrežem tu na dvojke a dáme ho stade, hej? Dobre. Tak s Proximo len po jednom, pomaličky. Idem. Ešte teraz počkám, ideme vybrať, mám tu asi 3 kúsky také tenšie a niečo z hora vypustím tam. Bol som dolu vyrezať zo pár hrabov, lebo tam zavadzajú v zákrute. No a idem trošku vyššie rúbať, tam sú ešte nejaké bodky. Taký naklonený buk. Visí tak rovno dolu. Ja ho potrebujem dostať tým smerom, lebo tam je cesta. Ešte skúsim vyrezať aj toho, aby mu nezavadzal. Dúfam, že aspoň z časti ho tam dostanem, lebo je naklonený, takže ho pravdepodobne odtrhne asi. Nevadí, nejako ho vyberieme. No, koruna je odlomená. Zatiaľ sme ťahali jeden kus brána, takže tu by to mohlo ísť, keby to prešlo cez ten koreň. Budeme musieť dať poza buka lano a snáď to vyjde tu. Bo tu je to už ďaleko do dola. Počkám na otca a uvidíme. Poza toho buka by ho mohlo skubnúť, no keď sa nešmykne dolu. Starý pník, ktorý by bol ešte lepší ako ten buk, ale to už jasne. Uvidíme. Pecovka ide bombovo, len tak trhá tie konáre. Dobre. Dobre, stoj. Ani nepršia, blato sa robí. Z tej mly. No, tu mám ten pník. Zaseknuté lano v navijákoch. No poď pekne. Tak, dobre.
Ťahaj, ťahaj, máš za bukom, nepôjde na teba. Idem trošku ďalej. Môžeš, ťahaj. Stoj! Stoj! Ťahaj! Musím to takto podržať, lebo to je zaseknuté. Dobre, paráda, to vyšlo. Stoj! Ešte tu je jeden hore. Na sklad není ďaleko, možno neviem, 300-400 metrov, ale cez dva strmé kopce treba preťahovať drevo. Zatenší je to. Chystám sa vyrúbať dva buky. Týmto chcem zhodiť tohto, to už mám pripraveného. Zarezaný je, tak dúfam, že ho tam pretlačím. Presne takto on to chcel. Trošku to dlhšie trvá s tými drevenými klinmi, lebo sú mäkké. Ale dobre. Poď hore! Proxima už ide. Toho netreba ani čistiť. Choď. To ti stačí. Točí sa rýchlo, normálne nestíham. Tak dali sme to iba za čelo. Máš 4 kusy ešte, prídeš potom. Žalúdok už hlási 10 hodín, to je jak budík u mňa. Snáď niekomu urobím chuťku. Je
strašne vlhký vzduch. Som celý spotený. Je mi zima. Blbé obdobie. Radšej už nech by mrzlo. Ešte som ani nedojedol. Ja som odbehol po kameru, zapol som. Už tu bude čisto. Potom pôjdem na tento. Tam vzadu je jeden tenký. Tu je jeden. Trošku to bolo treba prerezať. Dobrý bučisko. Pošlem ho rovno na cestu, už nám sem netreba chodiť, takže môže tam byť bordel, kľudne. Proxima bude mať čo robiť. Tak takúto štiepu dostať do hlavy by som nechcel. To by prešlo až ku petám, myslím, cez celé telo. Dobrý oštep. Ten bug je zlomený. On to aspoň dolu, keby zišiel. Dobrá dĺžka. Dolu na ceste si to musí rozrezať, lebo to nemá šancu cez kopec potiahnuť. Mám ešte dve bodky. Jedna, druhá. Trafil som sa celkom presne na jedno miesto, rovno kde padol aj ten hrubý. Tu bude metrovice. Pokračujem z telefónu, lebo vybila sa mi baterka a náhradnú mám hore.
Ale už aj tak máme koniec dňa. Už je 12 hodín. Ťahaj. Ešte pustím možno dva kusy a... Dnešný výkon. A zhruba 35 kubíkov. Čo to mama počítala. Tá, čo tu bolo aj zo včera, ale len zo pár kusov tuto. Zajtra nám to hneď idú voziť, aby sme tu mali miesto. Zajtra zase idem ja so Samom, bez otca a bez švagra, pravdepodobne. Tak vám ďakujem za sledovanie, majte sa.